No, celá ta idea vznikla, myslím, že pred nejakými 5 alebo 6 rokmi, kedy som sa stretol s pánom Štirichom, ktorý je v podstate za pána Sukoňa a poprosil ma o spoluprácu na analýze raných diel a ich rekonštrukcií z pozostalosti Eugena Sukoňa, ktoré neboli nikdy zverejnené, nikdy vydané. Takže tam vzniklo také priateľstvo, kde sme sa dostali okrem maličkých klavírnych kusov aj k dvom takým trošku významnejším formám, a to bol klavírny koncert pre symfonický orchester a klavír. A bola to predmetná Angelika, ktorá sa tiež v tej pozostalosti zachovala ako rukopis, ktorý nebol nikdy zverejnený. Pán profesor Sukoň mal asi na to svoje dôvody, prečo toto svoje ranné obdobie tajil. No a najprv som začal pracovať na dokončení klavírneho koncertu z toho ranného obdobia. Ten koncert sa zachoval nedokončený, myslím, že len jedna časť bola taká, že skoro finálna, takže sme sa s pánom Štirichom dohodli na tom, že to dokončíme, a pri príležitosti 80. výročia, a nie, pri príležitosti storočnice narodenia Eugena Sukoňa sme to aj s symfonickým orchestrom a s Tomášom Nemcom nahrali. Takže a pustili sme sa potom do tej Angeliky s tým, že pán Štiricha z toho torza poznámok, ktoré sa tam zachovali smerom k libretu, spravil nejaké libreto. Ja som sa začal zoznamovať s tou partitúrou, ktorú, ako už vieme, napísal Sukoň ako 17-ročný. No a samozrejme hneď ma to zaujalo, lebo je to partitúra, alebo to bola partitúra, tá pôvodná, plná romantizmu, plná takého toho mladického nadšenia, melodiky a takej tej čírej, až by som povedal, takej mozartovsko-ranno-romantickej forme. No a tam to vzniklo. Takže sme na tom začali pracovať. Samozrejme, chvíľku to trvalo, kým sa vôbec podarilo zaradiť to do nejakého dramaturgického plánu nášho Národného divadla. Ale nakoniec aj to sa podarilo. No a potom prišlo to zaujímavé a veľmi také radostné analyzovanie tej partitúry, prerábanie, dokomponovanie, inštrumentovanie a všetko, čo k tomu patrí. O tom by detaľnejšie mohol hovoriť autor libreta, ale myslím si, že vznikol taký ten už konzistentný príbeh vo forme libreta, ku ktorému sa potom začalo trošku prispôsobovať aj celé to radenie časti plus zaradenie niektorých tém alebo niektorých kusov, ktoré bolo vhodné zakomponovať do tohto baletu z jeho iných hraných skladieb. No a samozrejme bolo tam aj dosť veľa priestoru na dokomponovanie niektorých záležitostí, rozvinutie niektorých tém a všetko v prospech celého javiskovo podobného tvaru. Takže áno, bola to partitúra, ktorá mala približne okolo 200 strán v rozsahu cirka niečo cez pol hodinu čistej hudby, s tým, že to bolo inštrumentované pre, ak si dobre pamätám, pre orchester športového klubu v Pezinku, čiže bolo to pre sláčiky v menšom obsadení, bolo tam harmonium a boli tam nejaká trúbka, skrátka nástroje, ktoré v tom čase boli k dispozícii v tomto telese, ktoré predpokladám, že slúžilo na rôzne
rôzne spoločenské udalosti v Pezinku v tom čase. No, robiť s mladým 17-ročným Suchoňom a poznať jeho vrcholovú skladateľskú reč je, okrem toho, že je to veľká čest, kedy človek zasiahne do toho úplného rodiaceho sa skladateľského génia, tak jednak v niektorých momentoch to bolo samozrejme, že úsmevné, v niektorých momentoch zasa prekvapivé a hlavne som si pri tom uvedomil to, že my síce poznáme nielen Suchoňa, ale aj iných geniálnych tvorcov, ktorých tvorba existuje, žije a má významné miesto v histórii hudby. A niekedy zabudneme na to, že tí géniovia odniekadia museli vzísť, niekde sa museli zrodiť. Takže táto Angelika a práca na tejto Angelike bolo vlastne pre mňa len také poznanie, že ako sa rodilo Suchoňové myslenie a ako tam už boli zárodky toho jeho neskoršieho skladateľského rukopisu. Najprv bolo libreto, potom som podľa libreta urobil klavírny výťah a klavírny výťah vlastne slúžil na našu medzinárodnú komunikáciu s pánom Kandiom na doľaďovaní hlavne toho celkového tvaru, celkovej formy. A nebolo tam nejak veľa zmien v tomto dialogu a až potom, keď sa začali pod taktovkou choreografa tanečníci pripravovať a začala sa kreovať pomaličky celá tá dynamika tej choreografie, tak už tam boli len nejaké detailnejšie úpravy, čo sa týka formy a najviac sme komunikovali a pracovali s farbou tej hudby, s instrumentáciou a s nejakými detailami. Niektoré scény sme prehodili v rámci toho, aby to držalo trošku taký ten expresívnejší náboj.